Mária Montessori bola talianska lekárka a antropologička. V dňoch, kedy sme otvárali našu súkromnú materskú školu, nesúcu meno Montessori, sme si zároveň pripomínali 140. výročie narodenia tejto veľkej ženy. Pedagogika Márie Montessori vychádza z potrieb dieťaťa a považuje sa za najprevratnejšiu a najuznávanejšiu výchovno-vzdelávaciu alternatívu na celom svete. Naša škôlka so zameraním na Montessori pedagogiku je v poradí 4. na Slovensku. Do povedomia ľudí sa dostáva našťastie rýchlo a čím ďalej, tým viac rodičia vyhľadávajú pre svoje deti zariadenia s takýmto zameraním. V Montessori zariadeniach deti nachádzajú slobodu pre svoj komplexný rozvoj. Hravou formou budujú základné morálne princípy, rozvíjajú sociálne zručnosti a schopnosti, ako je empatia, komunikácia, asertivita, ale tiež zručnosti a schopnosti v oblasti grafomotoriky, prírodných a humanitných vied prostredníctvom rôznych zaujímavých praktických cvičení už od útleho veku. Našu škôlku navštevuje 20 detí vo veku od 2,5 do 6 rokov, pričom trieda je zmiešaná. Naším cieľom je rozvíjať vzájomnú toleranciu, spoluprácu, kedy staršie deti radi pomáhajú mladším a tie sa od nich naopak veľmi radi učia nové veci. Súkromné školské zariadenia v súčasnosti na Slovensku nemajú veľkú podporu zo strany vlády, preto sme nútení vyberať od rodičov mesačný školný poplatok, ktorý je však nastavený primerane nášmu regiónu. Naším cieľom je poskytnúť služby zariadenia čo najširšej skupine ľudí, preto sme vytvorili aj štipendijný program. Tento nám umožňuje vzdelávať v súčasnosti aj 3 rómske deti pochádzajúce z rodín, ktoré sú v hmotnej núdzi. Ako každé školské zariadenie, tak aj to naše, napriek veľkej snahe získavať finančné zdroje z rôznych projektov, bojuje s nedostatkom, ktorý však nechceme kompenzovať zvyšovaním poplatkov za školné či stravu. Preto, ak sa rozhodnete pomôcť nám vašimi 2% dane z príjmov, verte, že budú použité efektívne na vzdelávanie našich aj vašich potomkov, pretože oni sa chcú vzdelávať. Ďakujeme.